Po zadaní adresy inzerno.sk do vášho internetového prehliadača budete presmerovaní na náš portál. Ak sa chcete zaregistrovať, kliknite na tlačidlo Registrácia vpravo hore. Otvorí sa vám stránka s registračným formulárom. Do pola Meno zadajte meno, pod ktorým budete vystupovať na inzerno.sk. Následne zadajte váš platný e-mail, ktorý budete používať na prihlásenie a na komunikáciu. Do ďalšieho pola zadajte vaše heslo. Odporúčame použiť silné heslo, ktoré sa nebude dať ľahko uhádnuť. Pred odoslaním registrácie si prečítajte naše všeobecné obchodné podmienky a zásady ochrany osobných údajov. Ak s nimi súhlasíte, označte políčko Súhlasím. Tiež odporúčame, aby ste si prečítali bezpečnostný kódex používateľa, náš súbor odporúčaní pre bezpečné inzerovanie. Po jeho prečítaní označte Rozumiem a kliknite na tlačidlo Registrovať. Na váš e-mail vám bude doručený potvrdzovací e-mail. Po kliknutí na overovací odkaz vo vašej e-mailovej schránke bude vaša registrácia dokončená. Potom sa už budete môcť prihlásiť na www.inzerno.sk a začať inzerovať.